Zvieracia farma, George Orwell. V podstate ma veľmi potešila správa, keď som dostal vlastne možnosť ilustrovať Zvieraciu farmu od Georgea Orwella, od pani Olejárovej zo Snow Mouse Publishing. A už ako keby pri tej tvorbe tých ilustrácií, keďže sa venujem aj angažovanému umeniu a umeniu, ktoré vlastne reaguje na nejaké to spoločenské dianie v regióne alebo v našej krajine, tak bolo mi vlastne blízky takýto žáner vlastne literatúry. Presne je to ako keby taká nejaké ironizujúce zobrazenie vlastne spoločnosti, ktoré on ako predstavil vo forme zvieracej farmy, kde sa vlastne stane revolúcia. Je to ako keby taká asociácia alebo v podstate interpretácia revolúcie v Rusku, kde sa vlastne zmenil režim a kde vlastne nastolila sa nejaká tá totalita a diktatúra a skrz tieto zvieratá sa vlastne vytvára úžasný príbeh. Pri tvorbe tohto ilustrovaného príbehu som vlastne postupoval svojou akože grafickou štilizáciou vlastne linoritu, sú to vlastne také drsné, ostré vlastne ťahy, kde vlastne sa vytvárajú vlastne charaktery tých zvierat a tých predstaviteľov alebo proste prostredia a v podstate farebnosť je bielo-modro-červená, čo vlastne odkazuje vlastne na taký sovietský zväz, proste Rusko, proste práve to dianie, ktoré sa tam ako keby deje, plus premiešanie tých farieb, keďže je to na priame farby, tak sa vytvárajú aj ďalšia, tretia farba a vlastne v rôznych vlastne intenciách sa vlastne prispôsobuje ako nejak monochromaticky tá farebnosť. Takže každá tá ilustrácia je svojím spôsobom pre toho čitateľa iná. Inak funguje vlastne spracovanie tej farby, aj keď je to vlastne len pozostáva vlastne tvorba tej ilustrácií z tých dvoch farieb. V podstate aj tie charaktery tých zvierat, proste ako čitateľ vie, sú vlastne charakteristické pre nejaké určité osoby alebo osobnosti, ktoré vlastne vystupujú v dejinách a takisto ako keby pri tvorbe tých postav som sa inšpiroval týmito historickými postavami. Takže tak.